Od 1. februára 2014 bude účinná novela zákona o prídavku na dieťa. Najviac diskusií a nevedomostí je ohľadom novej povinnosti oprávnenej osoby hlásiť starostlivosť o dieťa od jeho 3 rokov. Oprávnená osoba je povinná po dovršení 3 rokov veku nezaopatreného dieťaťa oznámiť platiteľovi písomne, akým spôsobom a kde bude zabezpečovaná starostlivosť o toto nezaopatrené dieťa do začiatku plnenia povinnej školskej dochádzky. To neplatí, ak starostlivosť o nezaopatrené dieťa zabezpečuje rodič na základe rozhodnutia súdu a ak táto osoba poberá materský alebo rodičovský príspevok. Podávanie hlásenia sa bude týkať len detí, ktoré dovršia 3 roky od 1. februára 2014. Hlásenie podáva oprávnená osoba na Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny podľa miesta trvalého pobytu. Hlásenie treba podať na tlačivé úradu s názvom Potvrdenie o poskytovaní starostlivosti o dieťa na účely prídavku na dieťa. Môžete ho teda poslať poštou, podať v podateľni úradu, odniesť na úrad osobne, alebo ak máte elektronický podpis, tak poslať aj elektronicky. Každú zmenu, ktorá by mohla mať vplyv na vyplácanie prídavku, treba oznámiť príslušnému úradu do 8 dní. V zákone nie je uvedená finančná ani iná sankcia za nesplnenie tejto povinnosti. V prípade, že má úrad podozrenie, že prídavok nie je používaný v súlade s jeho účelom, tak môže jeho vyplácanie zastaviť.